Dneska tu máme Xiaomi 15T a Xiaomi 15T Pro. T-čková rada je každý rok známa tým, že ponúka parametre vlajkových lodí za veľmi priateľnú cenu. Ako napovedá názov, Pro je výkonnejší a trošku drahší model. Čo ale majú spoločné a v čom sa líšia je, že oba majú špičkové fotoaparáty od značky Leica. Pro model má výkonnejší procesor MediaTek Dimensity 9400 Plus a klasické T-čko má veľmi slušný MediaTek Dimensity 8400 Ultra. 144 Hz displej, 120 Hz displej, oba s uhlopriečkou 6,83 a oba majú masívnu 5500 mAh batériu. Na Pro modeli sa nabíja cez 90W nabíjanie a na klasickom T-čku cez 67. Teda v oboch prípadoch je to rýchle, ale Pro je Pro. Poďme spolu preskúmať dizajn. Takže toto je klasické T-čko, toto je Pro. Dizajn je podľa očakávaní veľmi podobný. Štvorica šošoviek, jedna hladká bočná strana, druhá strana power button a tlačidlom na pridávanie hlasu. SIM karta sa vkladá z dola, je hneď vedľa USB-C. Pripadá mi, že na Pročku sú také zaoblenejšie okraje, na klasickom T-čku sú akési ostrejšie hrany. Smartfóny bežia na nadstavbe Androidu HyperOS, podporujú hlasového asistenta Gemini a čo sa týka fotoaparátu, máme tu mnoho možností, okrem klasickej fotografie a videa je tu aj Pro režim, kde si nastavíš ISO, clonu, uzávierku, vyváženie bielej a tak ďalej. Je tu portrétový režim a je tu aj špeciálny režim na fotenie dokumentov. Ďalej samozrejme slow motion, časozber, dlhá expozícia a tak ďalej. Pro verzia má rozsah priblíženia od 0,6 do 5 a klasické T-čko od 0,6 do 2. Pro verzia točí video aj v 8K alebo 4K 120 snímkov za sekundu, zatiaľ čo klasické T-čko točí v 4K 60 snímkov za sekundu. A pozrime sa ešte, čo k mobilom dostaneme v balení, takže v rámci Pročka sa tam nachádza samozrejme vyberač SIM karty, klasické USB na USB-C, nálepka s energetickým certifikátom, dokumentácia a silikónový obal. Ku klasickému T-čku podľa všetkého dostaneme približne to isté. Ako iste tušíš, obe tieto T-čka zoženieš na mobilonline.sk a keď ťa zaujímajú novinky zo sveta smartfónov a ďalších technológií, tak daj odber na tento kanál. Čau.